Hľadáte obchodný priestor v top komerčnej lokalite? Ak celoštátne značky ako Kaufland, Nike vyhodnotili centrum Humenného ako vynikajúcu komerčnú zónu, tak si môžete byť istí, že váš biznis bude na správnom mieste. A presne tu, pri frekventovanej štvorprúdovke s tisíckami klientov denne, vám ponúkame príležitosť vlastniť obchodný priestor s mimoriadnym potenciálom. Takmer 1600 m2 predajnej plochy, zrekonštruované priestory, extrémne nízke prevádzkové náklady, 3000 m2 pozemku, dve zásobovacie rampy, parkovanie a prístup pre kamióny sú kvalitným základom úspešnej prevádzky. Priestor je ideálny pre veľkoformátovú predajňu, showroom, fitness, zdravotníctvo či služby akéhokoľvek zamerania. Nezmeškajte túto jedinečnú príležitosť. Priestory v tak kvalitnej lokalite sa nepredávajú každý deň. Zavolajte mi, dohodnite si obhľad.